On sa ukázal, pán Kaliňák! On bol vyjebaný! To sa hábi pred týmto národem! Sa boja slova! Právy sa boja! Novinár z agentúry, ako to vlastne? My zažívame policajnú brutalitu iba. Upozorniť na to, Poda tam skáž do zase. že túto krajine ľudia pochodáme a voči sme na pravickú vodu. Čo by to povedať? Môžem to povedať. My sa totiž to podali od na generálnu prokuratúru. A tak sme sa prišli, aby niekto z akademickej pôdy to prišiel povedať a potvrdiť, že je to vlastne naše legitímne aj ústavné právo. Bohužiaľ, vidíte, policajti to ani nemajú. Áno. A na to teraz niektorí sú ťažkodenci, niektorých zadržiavajú vnútri. Kukláči. aj vyvliekli von Špeciálne našich jednotky policaj, kukláči. A oni, tí, ktorí boli vnútri, tak tí chytili po... Áno, asi 4 Vyvidli, no, normálne. To nerobili. Prečo som študent? Vyser sa na tú reakciu. Dobrý. Bavíme sa tu. Pravdy sa boja, pravdy. Pravda bolí, ideš, ja som je rád. Jasné, Andri, Prečo nejdete spať do aut, niekde pod mosty alebo na kávu? Šišky a kávu! Čo je stojí s tými šiškami a kávou? A pozatýkali nás policajti. Tempo je početné. Krajinu a púzajú odchod, to sme spolu. A minulý rok nás pozatýkali. to je originál, čo malo byť. To malo byť 17. Polícia zakročila na právnickej fakulte Univerzity Komenského proti účastníkom zhromaždenia. Berieme si svoju krajinu. Berieme si späť svoju krajinu. Dovolíte pani, prosím vás, aby som prečo? Ktoré? Na mňa sa nepozrel, keď som sa pýtal. Čo je za odpoveď? Lebo, vieš. 22. Ale prečo? Ja sa môžem ísť. A ja tam budem, lebo. Môžem ísť. Účastníkov presunuli cez mesta. Lebo ste policaj, lebo ste niečo viac? Vy si myslíte, že ste niečo viac? Že si vymýšľate na mieste zákony, že ľudí terorizujete? Áno, celý život terorizujete mladých ľudí tu. Či kvôli vám to tu je ako u fašistov? Ste s tým v pohode? Dobre sa cítite, áno? Čo diktuje? Pôjde to do celého sveta, budú sa chlapci, môžete byť na seba. Ale jedno, že vy ste posledný článok toho, čo tu ostávame. Takýto vrchol som dneska nečakal. Vy to tu kazíte, vy ste myslíte na to. Koľko, keď budete zaspávať. Máte deti, myslíte na to. Dneska to bola spomienka na tú blokádu médií, čo sme robili minulý rok. Banda úplných šašov a klauni. Len máte miesto klaunských nosov také čapičky a takéto mŕtve uniformy a na nich tie svoje mŕtve mená. Legitímne. Bol som malý, môj fotel, obytý ma bil, došli ste za 40 minút, policajnú stanicu, mám asi 5 minút od domu. Zobrali ste ho do tej záchytky, ktorá ešte vtedy fungovala, čo sa spali na CBZ-ku, dali ste mu cigarety a ráno ste ho pustili preč, aby ma mal terorizovať ďalšie roky. A viete čo? Vôbec toho nemám komplex. Iba som sa naučil, aký ste, to je celé život, že ste nikomu nepomohli. Celá banda spamených šašov. Neviete nič. Ste nevzdelaní a máte nejakú trápnu 8-mesačnú školu, že sa tvárite na fyzické testy. Čo niektorí... Viete iba žrať čišky, neviete urobiť pás hyby. Ste úplne slabí, slabé osobnosti. Tu stojíte a ukazujete, aký ste slabí. Potom v uniforme dojdete na jedného chlapca 5 aut riešiť a sa tam montujete s papieritmi všetci. Je to úplná šaškáreň. Fakt komédia, keby som to na 5 eur. Keby som to natočil, tak je to najlepšia paródia na celom svete. Máme konečne noviny, konečne žurnalisti a samozrejme nezabudnite to zmanipulovať, hľadáte. A jemu ste prečo povedali, čo lebo? Ja som prišlo do refantu preukaz. A
A on vám tiež ukázal preukaz. Prečo nie ste opustili mňa nie? Prečo mi neodpoviete? Nadradenosť, nadradený. Dobre, ideme takto stať. Kde je ten prezident? Pozerať sa. Rýchlotu najvyššiu, tam ten, to je henten? Treba zdeptať takto. Bilo, tam za... Nie, to netreba. Treba dať systém, ktorý zo všetkých nám robí nepriateľov. Neviem, že tu kričím, ale ja tu tiež žijem. Ja si tiež kupujem jedlo a tak. Už sa teším, až to všetko vyjde a vy budete tiež obvinení za vlastní zradu. A poďte sedeť. Tam si to vyskúšať. Ale viete čo, ja vám nebudem robiť nikdy tak zlá ako vy mne. Lebo v živote nechcem byť jak vy. Nikdy. A mal peniaze, no? Nech mal tých 600 eur asi. Na akademickej plote, kde je zakázaný vstup policie, bol spravený zásah silou proti protestujúcemu ľudu. Ale keby sa to zle spravili, tam smietka prachu nebola. Všetko skočilo slobodu. Ale však toto všetko dozvedia. To už nezastaví. Ježiš, tak skoro ťa pustili, čo to? Vítaj na slobode! Čo ťa nedobili aspoň? Bez udania dôvodu ste zobrali skúseného človeka. Vyšťať sa mám, kde? Kde sa mám vyšťať? Zase ešte ako blbosť na počo? Za nič. Na to poukazujeme už asi 15 rokov. Vy si myslíte, že nejaký televízor, čo by